Storm je budúcnosť, ktorá prišla už teraz. Storm je značka, ktorá udáva tón, rúca hranice a mení pravidlá. Storm je budúcnosť, ktorú zažiješ práve teraz. Storm. Aj ty môžeš zažiť budúcnosť práve teraz. Nová kolekcia hodiniek a šperkov značky Storm 2009-2010. Práve teraz v predajniach. Storm. Je budúcnosť, ktorú zažiješ práve teraz.